vraciame sa k zápalu samého ohňa. Zuzana, ako pokračuje tento oheň? Máme zápalky. Zistili sme úplne autenticky, že máme iba jednu zápalku. Nazriem. Aha, takže nemáme moc pokusov zlyhania. Máme konkrétne jeden. Tak poďme ho vyskúšať. Poďme. Som v strese. Preglgla som. Nevidím cez vaše prsty. Samozrejme, pred týmto sme overili, či sa v pilinách nenachádza ten škrečok spomínaný. No vida. Zdá sa, že sa vám podarilo urobiť oheň s jedinou zápalkou. Je to náhoda alebo šťastie? Je to samozrejme skúsenosť spojená so starostlivou prípravou. Týmto by som chcela pozdraviť pána Širokaja, ktorý mi dal prvú a zásadnú lekciu zakladania ohňa ešte v auguste 2014. Milí diváci YouTube, ako môžete vidieť, nie je dôležité škrtnúť zápalkou, ale príprava pred ňou. Tento oheň je ukážkou, ako sa dá z jednej zápalky urobiť veľké divadlo. Ďakujeme za vašu priazeň a vidíme sa v tretej časti dokumentárneho seriálu Naprieč malými Karpatmi.